Tak a máme hotové všetky 4 kolesa, alebo máme bazodové kotúče, 1., 2., 3., 4. Pretočili sme jednu plochu, druhú plochu, tretiu plochu. Títo všetky 3 plochy spolu bežia na 200. No a už tu máme posledný merací protokol, takže dáme tam otáčky. Tento na 100, tento tiež na 100, tento tiež na 100. Takto ich dáme všetky 3, aby ich bolo vidieť. Konec, finito, všetky 4 kotúče sú hotové. Vyšli pekne. Tu je hotový prvý kotúč. Merací protokol na kotúč číslo 2. Tu nám to robí 200, 0,02. Tu nám to robí 100, 0,01. A tu nám to robí 0. Takže merací protokol. Do 200.